Jedného draka rozprávanie mimoriadne zaujalo. Volali ho Chryzophylax divex, lebo pochádzal zo starobilého kráľovského rodu a mal obrovské bohatstvo. Bol múdry, lstivý, dravý a dobre vyzbrojený, ale nie príliš odvážny. Nepotreboval však veľa odvahy, aby sa nebál hmyzu pri rieke, bez ohľadu na to, ako veľmi ho štípal. Okrem toho bol veľmi hladný. Tak sa stalo, že jedného dňa, asi týždeň pred Božím narodením, Chryzophylax roztiahol krídla a vyletel do sveta. Uprostred noci, celkom pokojne, pristal priamo uprostred kráľovstva kráľa Augusta Bonifácia Rex et Basileus